Náš program začneme premiérou relácií Selo hrať, spívať i dumu dumať. Rusínske veselania bude zvučati až do 24. hodina. A sme tu s ďalším vydaním folklórneho cyklu Selo hrať, spívať i dumu dumať. Dnes bude náš muzičný program presviačený človeku, ktorého meno je tisno poviazané s rusínskou národnou písňou. V štúdiu vítam Mikolu Demočka, mladého, talentovaného spiváka, pedagóga, autora rýznych muzičných obrobok, no hlavno fantastičného akordeonistu. Vítajú nás, Mikola. Ďakujem za privítanie. Skôršie, ak nám osobi što sprozradíš, proponujú našom sluchačám hneď v úvodi poslúchati perš dvi písni. Vybraviem spívanku Červená býva fialka i Majú ľude. Okrem toho, že tam hráš, spíváš tam do jednej spívackou hrupou tvojho domášneho kolektívu Jalinka i z Vilšavici. Takto boli perši dvi písni u vykonaní dnešného našeho hostia Mikolu Demočka. Miki, perši vopros, jak je sa to vlastno distav ku rusínskej národnej písni? Tak stalo sa to už v materskej školi, keď si pani učiteľka všimla, že mi to ladit, že mi to ide v tom špívaniu. A neskôršie na základnej školi sme založili detskú folklórnu skupinu Sosnička, v ktorú jem hral aj špíval. A po skončení základnej školy jem sa dostal na konzervatórium do Košec
ako stredoškolák jem navštevoval už aj súbor Jalinka, mužskú speváckú skupinu, v ktorú jem samozrejme hral aj na akordeóni a doprevádžujem taktiež aj dievčatá, ženskú speváckú skupinu Jalinka. Na ktorého pedagoga to si tak najradšej spomínaš? Tak pána Michaleka, ktorý mi ukázal základy, keďže z peršajem hral sám, jem sa naučil, teda ako samohúk. Na základnej škole mňa učil pán Michalek a na strednej školy už na konzervatórium pani učiteľka Horvatová a neskôršie pán Demian. Miki, rodom je z originálového sela Vilšavice okolo Levočí. Jak ťa môže to dvalal i o folklórnej tradícii formovali? Keďže, ako jem spomínal, účinkujem aj doteraz v folklórnej skupine Jalinka, tak jem sa doznal nové pesničky od našej vedúcej Eleny Brinzovej, ktorá to vede už dlhé roky. A tie pesničky sa mi bars ľúbili a veľmi rád ich aj hrával doma vo voľnom čaši a špíval sobie a tak ďalej. A tak mne formovali toto tradícii. Čo je pro tebe môže takom najväčšom spivackom a tak samo i muzikánskom úspechom do teper? Co sa týka spivackého úspechu, vystupovali sme na rôznych súťažoch, ako napríklad aj na Makovickej struni, kde jem vystupoval v zostavy trio a s folklórnou skupinou Jalinka sme získali aj titul laureáta v Kamionci. Už je spomínal známu Makovickú strunu v Bardejove. Ja teper proponujú poslúchať písni, jaké je spieval do Viedna s Mikolom Beličákom i tvojim bratom Ivanom. A bolo to na Makovickej struni u decembri 2008 roku. Nazva písení je Ej, v haju, v haju. Košvárne. Jak ich pozbíráš, nakladeš ohňa, jak ich pozbíráš, nakladeš ohňa, vyvaríš košuľku v sobotu do dňa. Hej, hop. Jak ju vyvaríš, taša pripravíš, jak ju vyvaríš, taša pripravíš, pídeme na tanec, na vdumanec. Na vdumancu dívky na tancu, na vdumancu dívky na tancu, každej tancuje so svoju hanču. Každej tancuje so svoju hanču. Hej, hraj, hop! Hej, hop! Odkázal ja svoju ženi s princom haluške variti, a ona mi odkázala, že nemáš im zapražiti. Jak mňa te ženo chovati, tak ty budu gastovati, druhé ženy budú ľubiť, hej, v kočme budu nočovati. Hop, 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 hop. Hej, hop. Iščijem len cez prach kročím, hej, už mi ručku dávala, a len ča mňa žvidovala, hej, si ostanem do rána. Neostanem, mám pojitý koníčka, ona sobi zalívala, ej, so slzami očíčka. Neostanem, mám pojitý koníčka, ona sobi zalívala, ej, so slzami očíčka.
Našom dnešným hostom v relácii Selo hrať, spívať i dumu dumať je Mikola Demočko, akordeonista, spivák, rodák iz Vilšavici kolo Levoči. Mikola, okrім klasičnej folklórnej muziky máš i kapelu Harmonix. Môžu to prozradiť ty, jak vynikla spívpráca s členami toj grupy a jak sa ti ľúbiť muzika u ti modernejší obrobci? Tak s kapelou Harmonix účinkujeme už 8. rok. Po väčšine hrajeme vešila, zabav a najviacej mňa teší, keď ráno ako muzikante balíme aparatúru a prídu ľudia, dajme tomu svadobný otec, svadobná mater a so slovami, že sa im to pačivo, tak to je taký najväčší úspech akože z celého večeru a samozrejme, keď sa ľudia bavia a šmijú a špívajú a sa baviajú, to je pre nás najväčšia odmena. Kotru môže spívanku z toho CDčka postavať, ale aj CDčko môžu prozradiť ty. Harmonix máš najradšej. A v tu našej Vilšavici. Tak sobie teper poslúchajme. Nemám ja chłopca po ruci, powiszam z wieczary, dívky chcú len za traľare. Powiszam z wieczary, dívky chcú len za traľare. Mňa vychovali a o mene sa starali. Treba sa im dumati, za koho mňa majú dati. Treba sa im dumati, za koho mňa majú dati. Divočka voda, kvitnú jak v liši jahoda. Navedaj, ja času mám, ištíša skoro nevedám. Navedaj, ja času mám, ištíša skoro nevedám. Takoho, že by mňa ľúbil ja joho. Do korčme nechodím, druhé divčata nezvodím. Do korčme nechodím, druhé divčata nezvodím. Už jem pár raz spomenul, že je z rodom iz Vilšavici. U vás je mnoho kalendárnych obriadových zvykov. Mene najviacej oslovil
a zažujem to i naživo, zvyk fašengovania po Valali. Je to taký vilšavický unikát. V ostatných Valaloch jem to nenašol, tam kolo vás, kolo Levočí. Čím je to čas okrem mimiky? Fašenge sú časom, keď sa všetká mládež stretne v krojoch oblíkaná a zabavia sa špivom, tancom i dobrým slovom. Je to čas pred Pistom, pred Veľkodňom? Áno, je to čas pred Veľkodňom. Fašenge prebiehajú asi takto. Na Štefana sa volia dvoje gazdové, ktoré majú na starosti celý priebeh tých fašengov. To znamená, majú na starosti zorganizovať hudbu, občerstvenia a všetkým dáty znáty kedy a de, že to bude konavo vlastní. Väčšinou sa to konať u jednoho z gazdoch. Tot obrad. Plniča so Sovomom, hrubý Janko a baba sa oblíkať do babských šatoch. A oni potom chodiat po dedini, pozývajú ľudia na vešila, keďže oni sa akože idú braty a pozývajú všetkých ľudí na ich vešila večer na zabavu do kultúrneho domu. Tam je asi veselo. Tam je určite, že veselo. Večer v sáli sa zabaviať Siva Pospolina, Siva Dedina daša povisti a obzvlášť divky a chlopci v krojoch oslavujú vlastne to sobaš, to hruboho Janka a baba. Čiže je to taká možno veselosť, zabava, tým dňom kinčať. A tým dňom vlastne už veselé dni a veselé dni a prichody dáno. No a ja teper proponujú posluchatí tradičné fašengovania, tak jak sme ho u Vilšavici, u tvojim rodným Valali zapísali u 25. roci. Z tamtej strany jarka zelená polianka, pasli ovci pastuškové, žili kašu z hárka. Havu piva, havu vína, havu paleno, a ku tomu stará pani dá co pečeno. Pivkivca, vivsa, gruľ. Sláva Isusu Kristu. Sláva Vovik, vitajte paripci. Co nám nesete? Teto, chodíme po horodovaniu a zbierame sovoninu, jajca, gruli i oves. Keď môžete, prispejte nám do gazdovania. Á, to znáte, že prispejem. Kto zbírať jajca? Ja zbieram jajca. Gruli? Ja. A oves? Ja oves zbieram. A sovonina? Ja zbieram sovoninu. No tá, tu máte a dúfam, že sa vám podariť veľa nazbírati. A ešte sme vás prišli pozváti na fašeng s sivom rodimom, s pecom i s komínom. Pridajte teto. Prideme. Ďakujeme za pozvania. Prišol ku ním anhel a tak im povedal, že sa Kristus Pána rodil, že by to každý znal. Havu piva, havu vína, havu paleno, a ku tomu stará pani dá co pečeno. Pivca, vivsa, gruľ. Sláva Isusu Kristu. Sláva Ivovik, vitajte paripci. Ďakujeme. Teto prinesli sme vám prut, že by sa vám korovy dobri dojili, kúry dobri nosili, koni dobri skakali. Dajže Bože, že by toto, co nám vinčujete, sa spovnívo. Chłopci, a co zbíráte? Ja zbieram jajca. Ja somoninu. Ja gruli. Ja oves. Tu máte. A ponahľajte sa, že by ste stihli celú dedinu obojty. A prišli sme vás ešte pozváti na fašeng s sivom rodinom i s pecom i s komínom. Pridajte teto. Prideme. A teraz, paripci, ideme Náš program začneme premiérou relácií Selo hrať, spívať i dumu dumať. Rusinské veselania bude zvučatý až do 24. hodina.
A sme tu s ďalším vydaním folklórneho cyklu Selo hrať, spívať i domu domať. Dnes bude náš muzičný program presviačený človeku, ktorého meno je tisno poviazané s rusínskou národnou písňou. V štúdiu vítam Mikolu Demočka, mladého, talentovaného speváka, pedagóga, autora rýznych muzičných obrobok, no hlavno fantastičného akordeonistu. Vítajú nás, Mikola. Ďakujem za privítanie. Skôršie, ak nám osobiš to sprozradíš, proponuj našim sluchačám hneď v úvodi poslúchať perše dvi písni. Vybraviem spívanku Červená býva fialka i Majú ľude. Okrem toho, že tam hráš, spíváš tam do jednej spívackou hrupou tvojho domášneho kolektívu Jalinka i z Vilšavici. Takto boli perše dvi písni u vykonaní dnešného našeho hostia Mikolu Demočka. Miki, perší vopros, jak je sa to vlastno distav ku rusínskej národnej písni? Tak stavoša to už v materskej školy, keď si pani učiteľka všimla, že mi to ladí, že mi to ide v tom špívaniu. A neskôršie na základnej školy sme založili detskú folklórnu skupinu Sosnička, v ktorú jem hral aj špíval. A po skončení základnej školy jem sa dostal na konzervatórium do Košec. Ako stredoškolák jem navštevoval už aj súbor Jalinka, mužskú speváckú skupinu, v ktorú jem samozrejme hral aj na akordeóni a doprevádzal viem taktiež aj divčat. Parybci išli oblikáty hruboho a my podme babu. Šídaj.
prechodят. Fasching šaleno. Ej, očím dívčatá hvariti budeme. Očím dívčatá. Ej, očím dívčatá hvariti budeme. Ej, budeme hvariti o tuj veľkúj noči. Ej, si nás dudku patí tot našich chłopci. Si nás dudku patí. Ej, si nás dudku patí tot našich chłopci. Ej, nebudu dboša odbojat. Ej, a jaša neboju boša na ňu stroju. A jaša neboju. Ej, a jaša neboju boša na ňu stroju. Smotiaka je šubná, vyfarbená, začepená. Istoša bude pačivá aj hrubomu. O, istoša bude pačivá. Nevešočka je prešol dolí, no nemôže. Krajírku je našou a ženu nemôže. Krajírku je našou. Krajírku je našou a ženu nemôže. Jak nemôžeš? Tu je. Frajírku je našou jahrušu červenú. Ej, a ženu nemôžem ja trávu zelenú. A ženu nemôžem. Ej, a ženu nemôžem ja trávu zelenú. Paripci, divky, po dedini sme nazbierali 2 košíky jajec, 3 rožní sovoniny, 2 michy gruľoch a 1 mich vivsu. Ale poprodali sme všetko. Máme dosť i na hostinu, i pre muzikantoch, i na rovaž máme dosť. Dobrý? A teraz rováš, hraj. Gazdo náš, nedávaj nám rováš. Gazdo náš, nedávaj nám rováš.
chlapci, a teraz vy zašpívajte. Ale perše upijeme, ni? Ej, už ste vypili, už poďte špívati. A teraz zašpívame. Cigan, hraj! Ej, ach Bože mi Bože, co ja mám robiť? Ej, nechce mi barančok, ej, na pole chodiť. Ej, nechce mi barančok, ej, na pole chodiť. Ej, si ho mám prodatý, ej, a si zarizatý. Ej, si ho kačmarovi, ej, za paľuku dátý. Ej, si ho kačmarovi, ej, za paľuku dátý. Ej, ani ho neprodám, ej, ani nezarížu. Ej, dám ho kačmarovi, ej, ale ho strížu. Ej, dám ho kačmarovi, ej, ale ho strížu. Ej, Dudňo, otec svatý, ej, Dudvo chvaľovatý. Ej, že ja molodenky, ja už som kastovatý. Ej, že ja molodenky, ja už som kastovatý. A teraz vy, dievčatá, dá sa zašpívajte. A co keby sme zašpívali? Lučka, Lučka. Dobrý, dávaj to tu, hraj. Lučka, Lučka, zelenúčka, mám prejíra jak ružečka. Ne takoho by ja mala, keby však
Hosť dnešného vydania relácií Selo hrať, spívať i dumu dumať Mikola Demočko. Okrem spívu i hrania je pedagogom u Spišském Pidradiu. Nie je to rusínske místo, kde žiť Rusín, ale i tak zvučiť na osnovnej umeleckej školy i rusínská národná písňa. Bym povedal, že vecej žiadaná je tá rusínska písňa u tých mojich žiačikoch. Vecej sa im ľúbiť tá rusínska písňa. Vedeš i nejaký kolektív muzičný? Áno. Máme kolektív Branisko, kde sa snažím, keď žijem z Vyšavici, pochodím z Vyšavici, tak aj toto naše rusínske špívánky zaranžovali ľudovú hudby a mnoho, ktoré sa odsťahovali do Pidraďa, tak tiež ich to ťahať aj toto naše špívánky, špívaty a soda náhod navštevujú aj moju grupu Branisko. Teper budú może osobnej, mi sa bardzo ľúbiť tvý akordeonový projav. Ja dumám sobie, že należysz medzi jednou z najlepších rusínskych akordeonistів. Što ešte chceš v muzičnej oblasti dosiahnuť? Tak môjim snom je spísať rusínske špívánky pre akordeon a odovzdávať to mladeži. Naj sobi to zahrajú a naj im to ľúbiť. Nedávno je Miky muzično zapísavý akordeonovou variácií na motív známych rusínskych píseň. Vysluchajme sobie ich teper. Náš dnešný host Mikola Demočko i tvoje želania pro všetkých sluchačov rusínskeho vysielania. Tak všetkým sluchačom prajem, aby sa im páčiva to rusínska špívanka, naj sobi ju posluchajú a naj sa im srdečko pri ňu zahrie. Ďakujeme Baršumni, ďakujeme, že si prišiel ku nám do štúdia. No a skôr ak prozvučiť naša posledná písňa. Ďakujem za rozhovor ešte raz Mikolovi Demočkovi, folkloristovi z Vilšavici kolo Levoči.
Techničná spolupráca Petro Krajčovič, režia Jana Trušinská-Sivá a na ďalšiu striču s vami sa tešiť Andrej Kandráč. Pro RTVS vyrobilo národnostné vysielanie Rádia Patria u Košiciach u 2013 roci.